Takže čusky ľudia, dneska si zahráme 1v1 Murder Mystery 2. Hral to aj Kevin Knox. Ja neviem jeho meno proste, on ho má ťažké. Hral to aj on, tak proste som to aj ja začal hrať. A proste budeme tu zabíjať ľudí, je to fake, ale proste je to Murder Mystery, ale 1v1. Dá sa tu vytvoriť privát server, ale nemal by som s kým hrať, lebo Kevin dačo vybavuje. Robí YouTube kariéru, aj on ešte točí. Takže ľudia, ja som začal Murder Mystery 2 hrať, ja to už hrám tak 2 roky. Zabudol som moje skilly. Kevin má trošku väčšie skilly. On to hrá dlhšie. Tak toto sú najlepšie meče ever, bracho. Vy labužníci. Bomba, bíhanie, ja nechcem byť spam jumper. Sorry, nechcem kempiť. To už je uväznený, bracho. On ma odrbal, bracho, on ma odrbal. Bracho! Easy. Easy. Sorry za kvalitu. Honey, honey, honey pie, honey, honey pie. Oh, double kill. Pane Bože, ďalší double kill. Oh, honey pie, toto vraj sú. Ja som zvyknutý hrať na počítač v štúdiu a na mobilách, tak ja som zvyknutý rýchlo. Bodyguard, taká typka sa nová napojila. Kamo, to je easy jak svinia. To je honey, honey, honey pie. Kde je typka? Odpojila sa, ne? Si. Daký typek sa zás napojil. Kámo, to je riadne easy, ja mám toto skilly v sebe, brát. Dobre, ideme. Cristiano Ronaldo. Easy, však ja hovorím, že toto meče sú ever, bracho. Ja, to je nudová, však to vyhrávam na šupu. Ľudia, dajte Kevonixovi 999 odbor, bracho. On si premenil meno, lebo sa mu chcelo. A ľudia, pekné shorty mám, to ja všetko editujem, aj Kevin. Kevin mi pomáha tiež a ja mu pomáham. Takže ľudia, navzájom pomáhame. To, keď budete youtubera, napríklad neviem, taký Alex alebo Ashtabunde, taký Alex a Christopher more budú youtubera, no tam aj si pomáhate, bracho. What the fuck? Au. Berám si tento meč a idem bomby.
Oh, hell no. To sa nedalo, fakt. Kemperon tu stojí za stenou. Vidím ho. Je tu, môžem aj dať čo rozbiť, keď dostanem zachvaty, bracho. Double kill, my sme sa navzájom zabili. Idem si do obchodu. I just killed a man, she's my alibi. Don't like or odmów. Znaczy, Řekněme, že nejsem to poslední, jsem zajistit a jestli umřu